presne čo oni očakávajú, že keď odstránili záchody, že zrazu ľudia budú akože kaliť kade tade, alebo čo? Čo táto téma chytila? Prečo by sa to malo zmeniť na páchnúce vagóny nejaké? To je blbosť, nie? No áno, ja tiež tomu, ale nerozumiem, ale tak ten záchod sa občas ide, aj keď veľmi, veľmi smrdí vo vlaku, to asi mi dajú všetci za pravdu. A hlavne tam to celé urobiť je... Vy to máte asi, neviem. On to majú jednoduchšie. No, to isté. A hlavne to hrká hrozne v tom vlaku. To hrká ten... Na vlaku to... Tebe to prekáža, keď setkáš? No tam si nesadne... Tak tam to je na zjazdára, to je jasné. Som rada, že nás chápe. To som chcel povedať, že... Nadviažem, premostím. Poznám príhodu. No. Ako by to bolo včera. No, áno. Neviem, kto mi to už spomínal, samozrejme. Mená sa nehovoria, ale chlapík potreboval dosť súrne, pretože to bolo niečo také, že... Čiže takej riedkej konzistencie. A potreboval vlastne ísť, tak sa tam zavrel v tom vlaku. Samozrejme, mysa, klasika, hrozne veľa baktérií. Tak na ňu vyliezol, normálne si čupol, akože po kočačky. Teraz sa držal, vlak pribrzdil. Surfovačka. Spravil kotrmelec za fontánu. A teraz vráť sa na svoje miesto. Ale on nemal blatníky asi však? Nemal blatníky, nemal. Bolo to niečo strašné, riešil to tak, že riešil to záchodovým papierom vyutierať sa a všetky veci si otočil, ja viem, že to hnusné, ale všetky veci si otočil naopak a stál pri dverách, kým vlak postojí. Ale tak to musel vyzerať ako jazvec alebo niečo také, nie? Ale aj celkový pocit musel byť úžasný. Máte Ďurinda. Nie, bol iné zviera. Bol ako z jeho pesničky, že dnes budem v meste aspoň chvíľu sám. Určite bol.